Brideň. Chlapci and devčata. Takto. Je to tu. Je tu Radkové video s Ruprechtom. Kde by som začal tak milo a tak akože... Že povedať Radkovi, že ho vlastne mám rád. Ja som normálne... Tak ja vám dám von video, kde vám poviem, ako máte urobiť replay všetko. Radek úplne perfektne, akože poslal tak presne, ako to mal. Samozrejme, nadpis do e-mailu. Nebudem komentovať tie prvé, ale potom nasledovalo Stanley Cup, UEFA pohár a podobné veci. Kámo, to je, keby som počul Kočičáka, Zlatá tretra a trikrát väzina trofej. No úplne som odpadol, hovorím, no, tak to som zase mal čo povedať. Takže Radek má plus 1 za úplne vtipný nadpis e-mailu. Každopádne, Ruprecht, ty vole, na to som točím robu video, mám taký dojma, ja. Na Ruprechta, tu hrali Secret Georgia a Ruprecht, to je taká divná kombinácia. Ako, asi by som mesto tej tretie druhej bitevky zobral asi dedečko, alebo lietadlovku, alebo niečo, čo aspoň bude svietiť, lebo teraz sú dosť odkazaní na to, že ako môže maximálne takú púšťať si môžu Hydra. Oni dvaja, tým to skončilo, no uvidíme, ako im to pôjde. Respektíve teda ja viem, ako dopadla bitka, ale celkom ma to zaujíma. Pekná nová mapinda, alebo teda mapička s grafičkou, je to fajn. Lodičky sú tiež OK. Tá sopka je tam úplne popy krásna, jak Pompeje, ale to lokálne počasie, ktoré sa blíži z tej ľavej strany, tí vole, to je úplne hinus. Neviem, prečo je to v tej hre, ako mohli by to fakt zrušiť, odstraniť, ak tie epicentrá, snežné burky a podobné blbosti. Mne sa to tam vôbec nejako nepáči. Každopádne, teraz som komentoval Heinricha na sedmičke, teraz máme deviatku. A tak ako som býval hovoril v tom minulom videu, tak treba proste povedať, že ako fakt je, počkaj, ja tam som zase zvyším normálne, kámo, to už keď ja vidím tmavo. Dobre, lebo ja to mám ako rád tmavé, ale preučili videa, ako keď není vidno lode, niečo tieto špatné. Ja musím povedať, že fakt tieto nové nemecké strany sú veľmi, veľmi zábavné, veľmi, veľmi zábavné. A pokiaľ je tam tak nejak urobený ten kapoš slušne, aj s tými modulmi, tak je to taký celkom slušný vtip, jak sa s tým dá dobre hrať. Teda, taká poznámka pod čiarou, že záleží teda, aký si kapitán, že ti teda chceš kempiť a strieľať a obstreľovať a snajpiť, tak v tom prípade tá bitevka nebude úplne pre teba, to je fakt akože stále lepšie Yamato, Shikishima a podobné strandy. V prípade na deviatke Musashi. Ale pokiaľ teda si akože fakt taký akčnejší typ, tak to je zrovna dobrá lodička, lebo vďaka tomu hydru ideš dopredu a vidíš tie torpeda, alebo prípadne zakampené smokové lode, ktoré sú okolí. Torpeda sú viac ako len dobrá pomoc, a hlavne na tie blízke setkaní tretího druhu a podobne. Tie torpeda na väčšiu zelenosť nemajú veľmi zmysel, to je akože fakt náhodné, že len to pustíš a niekto sa do toho chytí nakoniec, ale práve keby si nabehol na nejakú bitevku s tým, že a dobrý deň, tu som a idem na to, v podstate využijem kompletne silu tej lode, tak dobre si, že najprv ťa to zabíja kompletne delami, lebo dela to má fakt celkom slušné. Aj ten kaliber, aj tie sústrely dnes sú úplne najhoršie. Tak najprv ťa to tu proste začne mordovať delami, potom to do teba vyšipuje tých sekundárok, čo ich tam má miliardu, jak obsypaných. A do toho celého ti akože ešte pre istotu nakoniec pošle torpeda, takže ako úplná pecka. Teraz bolo vidno, ako som schytil citadelu. Tam to je krásny taký efekt. Už minule som vám to spomínal, neviem, či si to niekto všimol. Ako náhle loď dostane citadelu, tak nastane na tej lodi taký neviem, grafický nomé výbuch, kámo, to je úplne brutál. Neviem, či by som zrovna posielal torpeda po Sojuzovi, radšej asi by som poštrel na Ajovu. No, jedna maličkosť, samozrejme, k Ruprechtovi je taká, že vy nechcete ísť brocať k ničomu, hej. Vy chcete ísť nauhľovaný voči tým nemáckým lodiam, nechcete ísť proste brocať, pretože tá Ajová, ona sice je ako keby v preklade mekíš, pokiaľ máte nejakú bitevku, ale vy do brocajdu s tými nemeckými bitevkami novými, preto majú také HPčka. Tu sa trošku chlapci nedohodli, ale to je fajn. Oni majú presne preto také malé, menšie HPčka oproti tým štandardným nemeckým bitevkám. Pretože kvôli tým sekundárkam a kvôli tým torpedám aj vďaka tomu reloadu samozrejme je to... Sú samozrejme akože viacej...
ako by som to pomenoval tak správne, akože terminus technicus. Majú väčšiu palebnú silu, tak to je ten správny výraz. Majú proste so sebou, nesú na tej lodi oveľa väčšiu palebnú silu ako štandardné nemecké bitevky, takže aby to nebolo úplne že moc OP, to znamená Turtleg a všetky ostatné veci, že môžete ísť dopredu ako Gradlica v tomto prípade, tak tomu znižili HPčka a samozrejme tá bočná citadela je úplne open, tak tá sa fakt tak extrémne ľahko triafa, že ako náhle ste akože čistý broadside, tak tá ajová by vás tam dokázala sfuknúť na ranu. A v tom prípade vy sa vlastne chováte voči inej bitevke ako keby krížnik, takže tam si treba dávať veľký pozor na ten push dopredu, preto tie lode, keď aj niekto s nimi pušuje, keď to aj vidíte, tak ako dále ustrelajú dvaja takú lodičku, tak tá loď veľmi nevydrží, aj napriek tomu, čo všetko má so sebou, ako keby čo so sebou nesie ako výzbroj na tej lodi, že je fakt akože fenomenálna v tomto, tak ten pancier a celé to plátovanie a celá tá výdrž v podstate není taká skladná kvôli tomu, aby to malo nejaký ten vyvážený efekt takzvaný. Takže je to, alebo jak to Američania radi hovorí, balance. Hej? Takže treba si vždy dávať akože pozor, kam s tým pušujete a pod akým uhlom a voči čomu, pretože keď si zoberiete križniček, ktorý nemá silné diela, tak je to fajn. Keď zoberiete bohužiaľ bitevku, ktorá v prípade ajovite 406 kámo do vašho broadsideu, tak to ste ako... Skúste to raz, aké tá ajova vie mieriť a strieľať kámo, tak to pôjde akože... To sa budete hodne, hodne smutní. A viem, čo hovorím, pretože som to tak urobil. Hovorím to úplne z vlastnej skúsenosti, ak som si s tým rašol proste ajovu z... A neviem, či tam bola Missouri, alebo čo tam bolo, a proste úplne bez hamby si tie dve lode povedali, že Ruprecht, mlásk. Hovorím, aha, okej. Okay. To som nečakal. Takže bolelo to veľmi. Zneúctili ma. Preto na to upozorím ostatných, aby sa vám to nestalo takisto. Je není všetko zlato, čo sa blížčí. Vieš, jak to je. My tam obstrelom majú bez potu. Není špatné, nemá to zle dela táto loď, dokonca ja to mám robené na presnosť, takže viem, že na tejto väčšej vzdialenosti viem dávať akože lepšie sústrely. Mám taký dojem, že Radek to má kapitána, ja, vosami kapitána, viem, že ho má na predĺžené sekundárky, viem, že zbytek má robený práve akože do nejakej tej odolnosti. Neviem ale, aký má ten tretí modul, či ten tretí modul má v podstate na presnosť diela, alebo či to má na predĺžené sekundárok. Toto bolo do ajovy, padla citadela, dobre. Ja som si práve robil taký ten akože prehľad toho, že či viacej narvete sekundárkami, alebo narvete delami a kedy je to akože safe a kedy už to není safe. A zistil som, že áno, sekundárkami ste schopní dať väčší damage, keď máte full secondary build, to znamená vrátanie modulov, tak ste schopní dať oveľa väčší damage ako tými delami, ale, a teraz dojde obrovitanské ale, to vy sa musíte na tie sekundárky vedieť dostať. A nie v každej hre, a nie na každej mape sa tak jednoducho dostáva dopredu, že v podstate vám dojdú ľudia po 12 km. Ako, není to úplne pravidlo, proste. A tým pádom tie diela využívate vo viacerých spôsoboch a viacerých mapách a viacerých situáciách. Takže ja som si povedal, spravím to tak, že hodím tam presnosť na diela, aby som tými dielami vďaka tomu rodu aj niečo teda nastrelal. A tie sekundárky tým pádom ja osobne na tých ľuďach mám na 11 km, nie na 12,5. Takže sekundárky áno, tým pádom funguje tam aj manuálne zameranie, akože predĺženie na kapitánovi, ale je tam samozrejme to, že hrám to hlavne na tie delá. Teraz ten servus ide celkom dobre. Trošku nižšie by sa namieril, no ide na Majova, čo torpedka nemáme? Máme, výborne. A rovno ešte jedný by som poslal, super. No, vidíš, keby teraz tá Eva mala podržaný výstrel, kámo, tak by ste videli presne to, o čom hovorím. Keby tá Eva doslova do písmena, inak ja by som zabol hydro, osobne, lebo je tam Harakaze. Nevieš, že sú torpída. A Goliáš. Goliáš má takisto. No, počkáme si na otočku. To bol skorý výstrel, pre mňa nebol. Sice zapadlo, ale mohlo krajšie. Stále cúvaš, OK. No, vidíš čo to... Proste, kúknite sa na tú ajovu. Vidíš, dive sa.
Neviem, či teda bolo aktívne hydro, ale asi nebolo, lebo nemá to pustené. Neviem, či Goliáš tam pustil jedno. No, ajovaj, dead, to bol krásny výstrel, to bolo proste vidno. Bum. Stále sme nepustili hydro, sme si povedali, že hydro nám netreba. Dobre, dobre. To je akože... keď ideš na záchod, používaš toaletný papier? Ne, ja som veľký chlapec, ja sa neutieram. Takže, hydro netreba použiť, či okolo teba torpeda, Rádku! Tak akože netrafili ťa, ale... No? Harlen sa došiel pozrieť, čo tam bolo za ostrovom? Zlatý. Hej, vidíš? Jako tými delami to robí paseku. Tam na tých delách není problém. Ale tie sekundárky bolo aj vidno proste, ak to trhá tie lode. Tie sekundárky ako náhle ešte majú to manuálne zameranie. To znamená, že sa zvyšuje po tých 45 sekundách tá presnosť na maximum. Tak proste tie sekundárky sú úplná šialenosť a v tom nechce byť žiadna loď, ale... To je moc dopredu, ne? LOL, vážne? Aha, dobre. Tak v tom prípade sa ospravedlňujem. Každopádne, vidíš, čo robí? Proste, postavíš sa k jednej sopečke, kámo, ani nevieš, a 180 tisíc doma. Chápete? Že proste ako... Toto je presne to, čo som povedal pri hraní tej sedmičky v predchádzajúcom videu. Toto je pre mňa hodne vysoko namierené. Ale... V pohode. S týmito loďami, keď sa pozične správne postavíš, kámo, tak ťa nepušne ani pán Boh. To si nedovolí nikto. Voice po tieto sekundárky a torpeda, ako to fakt všetci budú utekať do teba. Stále hydro není pustené. Ale napriek tomu, že Goliáš teda... Napálenie. Nikde máme Seuza. Už máme veľkou ráži. 195 tisíc, chápeš, on stojí. Teraz si spomeň, ako veľmi si sa natrápil, kým si nahral proste 200 tisíc ty. A teraz sa kúkni na Radka, kámo. Dívaj sa na to. To je jak tá buržuňa. Proste doslova, kokos, postavíš sa správne na tú mapu, enemáci dojdu k tebe a ty si povieš, ďakujem pekne za venované hapečka. Jako ten Goliáš tam trpí na tej sekundárky, jak hovado. Pozri sa, kto tam ešte po ňom lieta. Normálne koniec, amen tma. Kokos, ten zlatý dáš tých sekundárok je neskutočný. Teraz chválne vyžeral Atago? Ne, Atago ho nevyžeral, takže bude to sekundárka? Jasné. Ne, normálne dielo, lol. 347 sekundárok a to sme ešte neskončili, chápeš? 212 tisíc nemiť. Je to možné? Úplne bez hamby. No pre tebové dedečko Harakaze máš niekde naľavo. Stále hydro nevidím aktívne. Divné, ale neviem, či nemáš rád hydro, alebo tereplay to neukazuje, ale ako to fakt si chodil normálne dopredu druh bez hydra, to je halus. A toto sú tie výstrely, o ktorých hovorím. Že keď to v podstate nemáš ako priamo domerané, aj to prvý výstrel na tú loď, tak toto isté robí aj mne. Takže... Tiež nechápačky, prečo to tak robí. Dobre. Hydro. Je to tu. Použil ten čarovný buton. Naľavo je Soyuz. Torpeda idú zno. To je od Harakaze, to je torpeda. Ja osobne by som asi išiel skôr na Soyuz ako bitevka. Pretože ten Soyuz proste je Soyuz. Asi by som nehal naháňanie križníkov v tomto prípade a dedeček akože tým novým križníkom a dedečkám. Preto len tam je Venecia, tak nech sa Venecia s nimi pohrá. Ja by som hlavne vytankoval tú venemackú bitevku. Zvlášť kvôli tomu, že jednak máš torpeda, máš všetko, takže... Len je neotočí brocet samozrejme, lebo akože Soyuz ten ma fakt dobre delal na to, aby ti urobil akože rovno čau prístav. Po 7000 na ranu není úplne najšpatnejšie, máme pustené hydro, no, tak... Tak to by som sa išiel hydrom pozrieť asi na to Harakaze. Točiť doprava, aby som ho tam chytil pod tým hydrom, keďže chalan je v tom smoku. Neviem teda, či Harakaze je uspôsobené, že teda ty máš hydro.
konečne aktívne, takže myslím, že tam to pôjde jedna radosť, keď to Harakaze sa spotne. A Harlem zasa odomriavajú tie sekundárky. Krásne, Toto je super proste. Chápeš? Nemusíš proste mi pozrieť sa na Harlem a nemusíš de facto mieriť. To je sekundárky, teraz letia naľavo, lebo na Harlema. Tu sa ho snažíš dokončiť. No. Harakaze z druhej strany. Harakaze je dead. Fantask ho zabil, chvala Bohu, ale Harakaze zabil Fantaska. Doteraz sa tá hra vyhrávala, teraz už to nevyzerá tak akčne. Medzi tým už sme aj zabudli na to, že inak rátame geniálne skore. 241. A Harlem normálne skončil na sekundárku niekde v pozadí, to sme si ani nevšimli, to sme proste normálne odpísali to Harlema. Neuveriteľné volačo. Na Akizuki nám tu letia sekundárky, no to presne, ako... Počkať, keď streláte na DDčka, čakajte trošku, nemusíte hneď, to nemusí byť zbrklivý strel. Stačí, len nech je správny. Počka, hej, to DDčko nezastávalo úplne, takže... Kúšťo, keby si bol počkal, tak ho trafíš úplne presne. Každopádne sekundárky robia svoje kamo, tie sekundárky sú úplne šialenosť na tejto lodi, fakt to je niečo neuveriteľné. Vidíš zasa, úplne mimo výstrel, úplne. Jedna ve tri, No, chvala Bohu. On ti to uľahčil, ešte zahorel. Kill číslo 4. Jako je tu Souz, je tu Pomern. No a teraz uvidíme, čo sa udeje. Už v tejto chvíli máme 250. 4 killy. Kamufláž sme hodili 400%, pretože expíme. Bolo vidno. 3 milíny otankovaného damage. To je ako neskutočné. Á, škoda, idol odpomerná. To je škoda, pretože... Chcel som normálne to hovoriť, že snáď nevystrelil. My hydro nemáme, ale pomer má takisto torpeda, takže... Není dobré. No. Brocet k Sousovi je akože samovražedný pohyb. Torpeda práve prešli z tej ľavej strany. Alebo tam idú, alebo to ukazovalo aj torpeda nejaké. No toto je dosť zvláštna situation, ja osobne by som ako na to pomerná vyšiel asi radšej, ja osobne teda. On mal menej HPček aj napriek tomu, že tá pomer má tie torpeda. Ale tak pomerná dokážeš dokončiť v podstate sekundárkami, pokiaľ ho zameráš. To zameral pekne, len pokiaľ ho uvidíš samozrejme. Otázka je, či ho uvidíš, že? Pretože pomer sa drží fakt zacpatý, za rohom. A mám taký dojem, že pomerom bol čisto otočený len na to, aby ti tam pustil torpeda. Presne, keď je tam natočený na obidve tie strany, že si počká, z ktorej strany vôjdeš dnu. Dá sa to samozrejme oklamať spôsobom, že vchádzaš tam plnou rýchlosťou a rýchlo to stočíš akože kuska, ale tým pádom on pustí torpeda do jazdy, lebo vidí, že sa tam blížiš, tak veľa ľudí z panikária pustí nie torpeda. No my čo? Máme minútu 40 do konca. Nasujú zase tieto sekundárky, ale nejdu torpeda, konečne idú, dobre. No, ten brocet k Seuzovi bude nás veľmi boleť. 13 litrov, nemáme heal. Sekundárky robia svoje, to je pravda, ale akože 4000 HPček, to už je hodne málo, hodne málo. Točíme tými delami, dobrá vec je, že tá tretia väža sa točí vlastne spolu s tebou, takže... Vidíš, pomrdáva torpeda rovno. No. A dokonca, no. Jaj. Ale dobre to bolo, chápeš? Dobre to bolo. Tam je taká škoda. Jako. Ku koncu, keby si išiel na toho pomrná prvého, tak ten Seus ti ostane full free, no. Ale akože... Nemať heal a bojovať so Seuzom není také ľahké, hlavne pomerťa svetl na hydro, takže, ale každopádne, kámo, 263 tisíc, kraken, a neskutočných, 548 sekundárok, to je, čo si to zbláznil, tá loď je šialená, dobrá. Po prehre, veľmi smolnej prehre, musím povedať, ako fakt to mohlo byť super, tam bola veľká škoda.
tímoví kolegovia na spodku tabulky, to je škoda. Ale ako tá loď je šialene dobrá. 800 litrov. Goliáš s jeho neskutočnými hilmi až za 91 tisíc, to je proste brutus. No a kapitána mi poslal Radek takto urobeného. A namiesto, on tam má hodené adrenalín, aby mu rýchlejšie nabíjalo sekundárky. Aha, a má tam aj vylepšenia dole, tu je vidno aj tie moduly, pozri sa na tej pravej strane. Takže máš to na full secondary build tým pádom. No. Tak to potom vysvetľuje. To vysvetľuje. Kapitána máme 18-kového. Tam nám pribudnú ešte 3 body, 1 bod máme, takže 4 body prídu. Tam tým pádom pôjde asi spod s najväčšou pravdepodobnosťou, pretože zrovna spod je to, čo robí tú loď to geniálno, hlavne na Schlieffenovi, že ten spod je o pár stovek metrov väčší ako v podstate samotný dosah sekundárnych batérií, keď to máš full sekundári. Tam to má potom neskutočný zmysel ten build. Takže tam je to super. Ja osobne by som teda možno to prehazoval práve to T15% menšie horenie a fladovanie a vrátanie tohto, takže ja osobne to mám urobené týmto malým elkom a v podstate potom sekundárky. Ale áno, je to vidno kokos, ale akože tá loď geniálna. Jako Radku 263 tisíc kámo s deviatkou bitevkou, s Krakenom, so všetkým. A hlavne teda s tým, že to je taký skôr bitevný krížnik, to nie je úplne originál bitevka. Vzhľadom na to, že to nemáš také pancerovanie, vrátanie tých HPček, že to není úplne bitevka v pravom slova zmysle, ale akože šialene dobre, že musí to byť strašná zabava s tým hrať, takže Radku, veľká vďaka za posledný replayu, fakt, toto je akože, hlavne je vidno tej XP, keď XP-š kako z 25 tisíc, 20 tisíc friček, to sú tie vlajky, to je kamufláž, toto keby bola výhra, to by bolo tak geniálne video, tak to je výborné, ale keby tam došla tá výhra, kámo, ten 6. kill, tak tie XP, to bych si normálne, kokos, tá tabuľka, vieš, ak by vybuchla. Keď máš 1700 po prehre, tak keby si jebol Seuza, tak máš tak 2000 a plus k tomu minimálne liter za výhru, takže môžeš mať tak 3000 base expo. To by si videl, kámo, čo by ti urobila tá kamufláž aj s tými lajkami, to by to nebolo, že 25. To by si mal tak 41 až 45 a to by si mal tak 30, povedzme 3, 34 tisíc, to by boli nie čísielka. A možno ešte viac dokonca. Takže to by bola bomba, šupa úplná, ale takto je to super. Jako fakt Ruprecht geniálna vedátku, ďakujem za taký replay, díky moc. A držím palce, aby na budúce to bola výhra. A pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, prípadne dole koment, pretože sekundári sú úplne šupa. A pokiaľ ešte nehráte novú lineu, choďte do toho, lebo fakt je to veľká zábava. Takže ďakujem všetkým aj za pozornosť, za pozeranie a zatiaľ papi kipa.